Milí priatelia, poďme si porovnať znamenie rak vo vzťahu s ostatnými znameniami zverokruhu. S kým zažije rak iskrivú lásku a kto naopak nie je vhodným partnerom pre raka na dlhý spoločný život? Vypočujte si video, kde sa dozviete, s kým dosahuje rak najsilnejšiu a s kým tú najmenšiu partnerskú zhodu. Nezabudnite odoberať náš kanál, ktorý vám vždy prináša zaujímavé informácie zo sveta horoskopu, tarotu a veštenia. Do popisu videa prikladáme tiež link na partnerskú zhodu všetkých znamení zverokruhu a na denný horoskop pre vás. Aká je vysoká partnerská zhoda v láske raka a barana? Táto partnerská zhoda dosahuje 38%. Vzťah týchto dvoch znamení môže byť pre obidvoch partnerov bolestivý a vyčerpávajúci. Ak sa skutočne tieto dve znamenia rozhodnú pre spoločný život, bude nutné na ňom veľmi pracovať. Stáva sa, že prvé problémy medzi týmito dvoma znameniami prídu až po niekoľkých rokoch, keď vymizne sexuálny ošiaľ. Tu však zistia, že spolu nedokážu komunikovať a nastávajú chvíle, ktoré vedú k slzám, podvádzaniu a obmedzovaniu. Ak si chcú vybudovať silný vzťah, nebude to ľahká cesta. Aká vysoká partnerská zhoda je vo vzťahu raka a býka? Táto partnerská zhoda je nesmierne vysoká a dosahuje až 95%. Najstabilnejší pár z celého zverokruhu nájdeme práve medzi týmito dvoma znameniami. Tieto dve znamenia dosahujú tak vysokú kompatibilitu, že na svete nie je sila, ktorá by ich oddelila, keď sa zamilujú. Majú spoločné emočné ciele, zmysel pre lásku, porozumenie, rodinu a chcú si spoločne vytvoriť pocit teplého a útulného domova. Nástrahy na spoločnej ceste prekonávajú s ľahkosťou a dokonca dokážu odpúšťať jeden druhému, pretože chápu, aké silné duševné spojenie v sebe našli. Spoločne sa ľahko dostanú k tomu, čo obaja chcú a po čom túžia. Žiaden vzťah nie je bez prekážok a tieto dve znamenia ich zvládnu s ľahkosťou. Aká veľká partnerská zhoda nastane vo vzťahu raka a blíženca? Táto partnerská zhoda je na úrovni 22%. Tieto dve znamenia sú úplne odlišné. Kým rak je milujúci partner, ktorý by najradšej čakal v teple domova na svojho milovaného, blíženci by šli von, aby našli niekoho, kto dokonale očarí jeho zmysly a prinesie mu nové zážitky. Je zriedkavé, aby sa tieto dve znamenia dokázali jeden pri druhom dokonale uvoľniť. Napriek týmto negatívam existuje medzi nimi aj dosť silné prepojenie v podobe nekonečných rozhovorov a v podobnom intelekte. Tieto dve znamenia vytvoria skôr silné priateľstvo ako silné partnerské spojenie. Ako priatelia budú skutočne výnimoční. Ak sa však jeden z nich zamiluje, bude to boj na dlhú trať. Vďaka silnému zmyslu pre spoločnú komunikáciu však dokážu vytvoriť hlboký a dlhodobý vzťah, založený na dlhých a zmysluplných rozhovoroch. Aká vysoká partnerská zhoda nastane vo vzťahu dvoch rakov? Táto partnerská zhoda je na úrovni 79%. Ak sa skutočne nájdu dvaja raci, ktorí si padnú do oka, čaká ich vzájomné emocionálne nebo, kde navzájom nájdu hlboké spojenie a silnú sexuálnu zhodu. Pre dvoch rakov však môže byť ťažké nájsť spoločnú iniciatívu a tak sa môže niekedy stať, že sa nik z nich nemá k činu ani po sexuálnej stránke. Ak však medzi nimi nie je žiadna sexuálna chémia, bude lepšie, ak títo dvaja ľudia zostanú iba priateľmi. Títo dvaja ľudia majú vysoké predispozície vytvoriť pevné manželstvo. Budú skvelými rodičmi a ich súcit a neha ich bude sprevádzať pomedzi nezhodami, ktoré môžu nastať práve kvôli ich rôznym povahovým vlastnostiam, pokiaľ hovoríme o mužovi a žene. Ak sa chcete dostať do gastronomického neba a poznáte dvojicu dvoch rakov, neexistuje lepšie, útulnejšie a teplejšie miesto pre ochutnanie fenomenálnej večere. Títo dvaja ľudia sú spoločne schopní vytvoriť najteplejší domov spomedzi všetkých znamení zverokruhu.
Aká vysoká partnerská zhoda nastane medzi rakom a levom? Táto partnerská zhoda je na úrovni 30%. Dve znamenia ovládané slnkom a mesiacom tvoria pár, ktorý toho nebude mať veľa spoločného. Rak predstavuje dokonalú manželku, ale je stelesnením silného a dokonalého manžela. Práve preto si tieto znamenia môžu porozumieť aj napriek tomu, že môžete badať začiatočné nezhody. Obaja však očakávajú od milostného života viac a so svojím partnerom nebudú nikdy celkom spokojní. Miera ich spokojnosti záleží hlavne od hĺbky emócií, ktoré dokážu poskytnúť svojmu partnerovi. Lev je viac vášnivý ako rak a preto môže raka na začiatku vzťahu vystrašiť. Postupne si však môže získať jeho dôveru a rešpekt. Tieto dve znamenia sa nebudú hádať a veci radšej vyriešia konštruktívne a s dávkou vznešenosti. Najväčší problém v tomto spojení nastane, ak lev zradí raka, alebo ak sa rak bude cítiť podceňovaný či prehliadaný zo strany leva. Aká veľká partnerská zhoda nastane v láske raka a panny? Táto partnerská zhoda dosahuje 77%. Toto sú dve znamenia, ktoré majú vysoký potenciál pre spojenie v čistú a večnú lásku. Majú možnosť stať sa inšpiráciou pre svoje okolie a spoločne vkráčať do svetla lásky. Znamenie panna niekedy trpí nedostatkom emócií. Práve toto je oblasť, kde zahviezdí večne romantický a emocionálne založený rak so svojím teplým a otvoreným srdcom. Rak je zo začiatku zmetený, pretože panna si pri ňom musí zvykať na množstvo emócií, ktoré môže ukázať. Ak však prekonajú prvotné rozpaky, vytvoria silnú sexuálnu väzbu a nádherné emocionálne spojenie. Zdieľanie iskrivej lásky je ich silnou stránkou a bola by škoda, ak by sa tieto dve znamenia vo svojom živote nestretli. Aká vysoká partnerská zhoda nastane medzi rakom a váhami? Táto partnerská zhoda dosahuje 45%. Toto spojenie môže byť krásne fungujúcim vzťahom alebo niečím, čo obom z nich ublíži do konca života. Je to spojenie dvoch krásnych duší, ktoré však niekedy hľadajú úplne niečo iné. V sexuálnom živote môžu buď trpieť nedostatkom vášne, alebo naopak zažiť spaľujúce a intenzívne spojenie, ktoré však neprerastie do dlhotrvajúceho vzťahu. Rak je emočne silne založený a potrebuje od svojho partnera cítiť nehu, rešpekt, lásku a úplné odovzdanie. Váhy sú racionálne znamenie, ktoré požadujú poriadok, usporiadanie a majú problém prejaviť svoje emócie. Dokážu sa vám otvoriť až po dlhšej dobe. A preto, ak sa do seba zamiluje rak a váhy, je z nich po prekonaní prvotných problémov pár, ktorý si dokáže vytvoriť puto až do konca života. A bude to šťastné puto plné nádhernej lásky, jemnej vášne a naplnených hodnôt. Rak je pre váhy extrémne očarujúci, hlavne ak ide o ženu v znamení raka a muža váhy, tak táto kompatibilita stúpa až na 71%. Aká vysoká partnerská zhoda nastane v spojení raka a škorpiona? Táto partnerská zhoda dosahuje úroveň 80%. V tomto vzťahu dôjde k silnému vzájomnému porozumeniu. Rak bude dokonale chápať všetky potreby a emócie škorpiona. V ich sexuálnom živote sa stretnú s uspokojujúcim vzťahom, ktorý bude odrážať silné emocionálne vzrušenie a vzájomný rešpekt. Obaja spoločne zdieľajú obrovskú intimitu a dokážu si vzájomne dokonale porozumieť po pocitovej stránke. V ich vzájomnom vzťahu však možno badať rôzne extrémy. Škorpión môže miestami pociťovať nedostatok rešpektu voči zasnenému rakovi a rak bude vytrvalo hľadať čoraz hlbšie a hlbšie emócie, ktoré by od škorpióna vytiahol na povrch. Ak však budú synchronizovaní vo svojej láske, dosiahnu silné duševné a fyzické spojenie. Aká vysoká partnerská zhoda nastane medzi strelcom a rakom? Táto partnerská zhoda dosahuje 28%. Z hľadiska hviezd je takmer vylúčené,
aby tieto dve znamenia našli cestu k spoločnému porozumeniu. Častokrát k sebe nie sú priťahovaní ani sexuálne, ani emočne a preto spolu nevytvoria vzťah. Ak sa však do seba zamilujú, nastanú problémy v rôznych oblastiach. Ich spoločný sexuálny jazyk nie je založený na spoločnom porozumení. Majú rozličné potreby a tak vznikajú nedorozumenia v tejto oblasti. Strelec hľadá korenie sexuálneho života, norak hľadá niekoho, s kým dosiahne emočný súlad. Aj keď strelec obdivuje všetky prednosti, ktoré rak ponúka, stáva sa, že sa ním rýchlo nasíti a hľadá ďalšie dobrodružstvo. Pre raka sa tak strelec stáva záletníkom so zlými úmyslami. Preto sa od neho radšej začne vzdialovať a drží si od neho odstup. Zvyčajne sa tieto dve znamenia nepriťahujú, no zriedka kedy sa z nich dvoch stane pár, ktorý si však v konečnom dôsledku neporozumie. Ak sú však pocity silné, bola by škoda neskúsiť, či nenájdu spoločné porozumenie. Aká vysoká partnerská zhoda nastane medzi rakom a kozorožcom? Táto partnerská zhoda dosahuje 87%. Tieto dve znamenia dosahujú vysokú spoločnú partnerskú zhodu takmer v každej oblasti. Existuje medzi nimi skutočne silná fyzická príťažlivosť a je veľmi pravdepodobné, že medzi nimi vzplanie silná a horúca vášeň. Rak sa dokáže práve pri kozorožcovi dokonale uvoľniť a odhalí mu takmer všetky emócie. Pre kozorožca je rak dokonalým a nádherným partnerom. Obdivuje ho a stavia ho na pomyslený piedestál. Po sexuálnej stránke si dokonale rozumejú a neexistuje dokonalejšie sexuálne spojenie, ako je medzi týmito dvoma ľuďmi. Rak doplní presne to, čo kozorožcovi chýba. Niekedy sa tieto dve stratené duše dokonca stretnú aj po rozchode a svoje chyby z prvého pokusu už nikdy nezopakujú. Nevedia totiž v nikom inom nájsť to, čo mali spoločné. Ak sa teda stretnú tieto dve znamenia, vytvoria spoločne útulný a teplý domov plný lásky, nehy, porozumenia a vzájomnej vášne. Je to spojenie, ktoré potrvá celý život. Aká vysoká partnerská zhoda nastane vo vzťahu raka a vodnára? Táto partnerská zhoda dosahuje 42%. Tento vzťah môže byť pre oboch zúčastníkov celkom stresujúci. Rak je považovaný za najcitlivejšie znamenie zverokruhu. Vodnár sa môže rakovi javiť ako drsné znamenie, ktoré medzi nimi stanovuje pomyselné hranice. Chce presadiť inovácie a zmeny. Rak má rád všetko po starom a nerad si zvyká na nové veci. V sexuálnej oblasti si tieto dve znamenia môžu porozumieť, ale len v prípade, ak sa rak oddá vášni a vodnár vniesie do sexu aj trochu romantiky a nehy. V tomto vzťahu je nutné zdieľať spoločné emócie nielen v milostnom živote, ale aj v ostatných aspektoch života. V spoločnom živote vedia dosiahnuť zhodu v komunikácii a spoločnom porozumení. Tento pár sa nemusí navonok javiť ako šťastný pár, no vo svojom domove si dokážu vytvoriť útulné a milé miesto pre spoločný život. Bude to však chcieť veľkú dávku odhodlania, učenia, kompromisov, lásky a spoločných zážitkov. Rak musí zostať pokojný a odhodlaný a vodnár sa musí priučiť nehe, láske a starostlivosti. Aká veľká partnerská zhoda nastane v láske medzi rakom a rybami? Táto partnerská zhoda dosahuje 74%. Tieto dve znamenia sú nabité romantickou láskou a vášňou. Ich sexuálne spojenie býva veľmi silné a častokrát ho postavia do popredia celého ich vzťahu. Do ich spoločného vzťahu prináša rak dávku intimity, nehy a zmyslu pre romantiku. Ryby sa zas láskou postarajú o potešenie svojho partnera. Obe znamenia sú známe svojou tvorivosťou a zmyselnosťou. To z nich častokrát robí dvoch krásnych ľudí a pár, ktorý je krásny nielen znútra, ale aj navonok. Vzájomný rešpekt a citlivosť sú slová, ktoré dokonale opisujú ich spoločný život. Tieto dve vodné znamenia sú spojené krásnymi emóciami a nevedia sa na seba vynadívať. Celý život tak zostávajú očarení svojím partnerom. Ich jediný, no dosť podstatný problém môže nastať v tom,
ak jeden z nich práve nehľadá lásku, ale iba románik. Ak si však udržia lásku a vášeň, bude to najkrajší pár z celého zverokruhu. Ďakujeme za pozornosť, milí priatelia. Veríme, že vás video zaujalo. Pre viac videí zo sveta horoskopu, tarotu a veštenia neváhajte a odoberajte náš kanál. Navštívite tiež našu stránku www.horoskop-tarot.sk, kde nájdete vždy aktuálne horoskopy. Do popisu videa prikladáme tiež link na partnerskú zhodu všetkých znamení zverokruhu a na denný horoskop pre vás. Tešíme sa na vašu návštevu. S láskou, Horoskop & Tarot.